Prestaňte, ešte som nič nepovedala, už ste celý utrieskaní. Akože viete, čo vám poviem? Prišla som z Bratislavy, aby som niečo povedala. Keď som bola malá, tak moja mama mi vravela: Monča, ty si veľmi jednoduchá a v jednoduchosti je krása a sila, tak ty to raz niekam dotiahneš. Tak vravím si, že mala pravdu, lebo máme vždy pravdu, viete. Ináč chcem povedať, že mám štýl, udávam štýl a som aj akože módnou políciou v jednom časopise. Ešte sa nepredáva, ale topánky mám akože trošku výstredné však, ale pozerajú na mňa na ulici všetci. Vidíte čo, keď idem po Bratislave, po Blave alebo po Brne, všetci čumia úplne. A takto si chytajú hlavu, akože to akože znamená asi to, že som nejaká veľmi múdra, úplne nechápeme tú Monču, akože. Vidíte čo? To som nechcela, akože tak sa do toho zamotať, ináč chcela som povedať inú vec. Vidíte, čo sa mi nedávno stalo? Taká vec, že išla som akože, ušiel mi a... Ešte teraz som úplne v riti, hej? Išla som autobusom, som išla do Bratislavy, ale ušiel mi autobus, akože spoj, tak som išla stopom, hej? Zastavil mi taký mladý fešák, tak sa rozprávame a ja vravím, že čo vy robíte, mladý muž? A on, robím v rádii robím, hej. Ja vravím, to nie je možné, akože ja by som chcela dať niečo zahrať svojej mame. Je to možné? A on, samozrejme, slečna. Tak sme išli po tej diaľnici, akože na Kúty sme išli a tam, ten smer. A bola, kde u Šaštína zišiel dole akože z diaľnice. Teraz sme išli lesom, vravím, kde to rádio je. Akože nebola som nervózna, ja som nepojím ináč. Tak som išla som tým lesom sme išli, teraz on vystúpil, hej, ja som išla za ním, on si stiahol nohavice. Teraz ja pozerám, teraz to vytiahol úplne na mňa a vraví, no niečo za niečo. No tak som to zobrala do ruky a vravím, ahoj mama, všetko najlepšie k narodeninám. Alebo viete, čo sa mi nedávno stalo? Ja som bola strašne nasratá, úplne na maximum, vytočená som bola veľmo. Tak vravím si, vidíte čo? Vravím si, pôjdem sa prejsť do parku, lebo ja milujem prírodu, ja aj rozumiem prírode veľmo. Ale nechápem niektoré veci, nechápem, že akože ešte pred týždňom všetko bolo zelené, a teraz už akože všetko zase hnedé. A viete, čo najhoršie, že za chvíľu nebudú vôbec tie listy na tých stromoch. Akože to prečo sa tak robí? Nie, to je jedno, to nie je dôležité, nechcem to teraz miešať akože také kokotiny, hej, ale... chcela som povedať inú vec, išla som do toho parku, pravím si, dobre, relax, dám relax, nemusím, že aký wellness na slevo máte kupovať, vieš, že viem tiež klikať, internetovať. Takže idem do parku, prejdem sa po parku, idem tam a predstavte si, čo tam bolo napísané na tej hlavnej bráne. Tam bolo napísané vstup pouze ze psem na vodítku. Vravím si, do riti, nemám psa, tak som sa chcela odreagovať, hej. Nič, išla som tu akože na veterinu a tam predávali, a akože bol vo zľavnený, ten pes mal iba 3 nohy, ale viete čo, nevadí, akože jedno, ale dostala som k tomu aj vodítko, aj košík, hej, a ten som tam zabudla potom na tej veterine, to je jedno. Takže išla som do toho parku, ťahám toho psa, lebo nevládal chodiť, vieš, akože ťahla sa s tou riťou po tej zemi, tak som ho ťahala, aby som sa odrelaxovala v tom parku a idem, akože veľká frajerka, všetci pozerali zase, akože na tú hlavu si všetci zase, že ide Monča, hej. No išla som s tým psom a zrazu prišiel taký pekný policajt, vysoký, krásny a vravím, slečno, ten pes ale nemá košík. Ja nasratá na maximum, hej. Tak ja mu poviem, milý pán, a čo vy si myslíte, že ten pes ide nakupovať? Akože... Ja si ináč myslím, že on ma chce celkom oblbnúť a spáliť ma a dostať do posteli. Ja si to myslím. Viete, čo je najhoršie? Že keď som robila autoškolu, nedávno som dorobila. Náhodou. Ty nemáš vodičák? Ja som robila autoškolu. Vieš čo, išla som akože s autom s tým inštruktorom a on stále plyn, Monča, plyn, nasrala ma na maximum zase. A ja vravím, ty kokot, čo ja varím tu, či čo? Taký debil, viete čo?
No, už mám akože vodičák a išla som tankovať. Hej. Prídem na benzínku, na šelku, som prišla a prišiel za mnou chlapík, že mi natankuje. Robím, čo si to dovoluješ? So mnou sa tak rozprávať nebudíš, sa si chytal na hlavu úplne on, neviem prečo. Viete, čo mi povedal? Že slečno, chcete tam ten benzín 95 nebo 98? A ja vravím, ten 95 si strž do ryti, ja chcem nový benzín, 98. On mi chcel, akože ma chcel napáliť a dať mi starý benzín, on si myslí, že som celkom rozprostená. Nechápem. Takže dobre, potom som išla som na pohovor na prácu, hej. Akože dobrý pohovor, pekný šéf a všetko. Ty nevieš, čo sa stalo v tej práci. Takže išla som na ten pohovor. Sedím tam, on sedí oproti mne a vravím, no slečno, podívejte sa, vidím, že máte ten životopis úplne prázdny. Akože aký prázdny, som si ho vytiskla na internete ako vzor, tak som to priniesla. A on mi vraví, že no víte co, nástupní plat 7 000 a po 3 měsících 12. A si myslíš, že som celkom debilka. A ja mu vravím, a viete čo, milý pán šéf, ja prídem za 2 mesiace. Oni si celkom myslia, že ma celkom obudnú všetci. Počkajte. A to prečo nejde? Na čo? Ja tuto musím, hej? A má tu nejaký kombik? Môžeš tam niečo zmačkať? Daj to na 3, nech mi poriadne akože vlajú vlasy. Nie ste úplne v riti, hej? Ja som vypla prodĺžku. A to sa ako robí? Ja mi neusekne prsty. No ale teraz som akože ako Marilyn Monroe úplne. Je to na 3? Už to ide. To je ale dobrá kokočina, čo? To nemusíš držať, musíš? Alebo víš čo, drž to. Ani tak nič nerobíš celý večer. Vážení priatelia, teraz mi prosím dovolte, aby som odišla z pódia. Ďakujem, že ste ma počúvali. A ďakujem aj za potlesk. Myslím, že si to vôbec nezaslúžim. A teraz pozvem na pódium moju kamarátku Lolu de Champagne. A táto dáma sa vám predstaví akožto jedna speváčka česká, ktorá vám zaspieva pesničku z úžasného filmu. Hej, už veľmi starý film, tak som malá dievča bola, keď som sa na to pozerala ešte. Vážení priatelia, Lola de Champagne prichádza ako úžasná Leona Machálková a nekonečný príbeh.